Vydržíme taký čas aj tých svätých, ale teraz ten čas tých zosnulých a naozaj ten nejaký ten prístup k nám, alebo my k ním je väčší, ako je bežne. Možno keď nám niekto zomrie, sa to tak otvorí medzi tým svetom zosnulých a našim. Je to silné a ešte v tomto čase je to také otvorené. Neviem, aké máte vy skúsenosti, keď chodíte teraz na cintorín modliť. Ja mám také skúsenosti, že keď som bol v sobotu prvýkrát u svojej rodiny na cintorine, tam, kde mám, tak som si šiel sviečky kúpiť a skončil som u živých rodiny a potom som nestihol, potom išiel ešte včera. Som sa tak nad tým rozmýšľal, na tom cintoríne, ako čo a mal som taký dojem, že tí mŕtvi ma veľmi ako keby zosnuli nejakým spôsobom, neviem to ešte uchopiť, rozumieť tomu, veľmi posielajú za živým, ja neviem prečo. A ďalšia taká skúsenosť, ono to není len samozrejme kostolná skúsenosť, ale ono to, Boh koná nielen v kostole, hej, on koná aj v obci, aj kadejako, hej, koná niekde, kde môže možno momentálne konať, alebo kde prišiel čas. A to, čo ja vidím, jeho konanie, možno skôr aj mimo kostola, konkrétno s ním, že možno nebolo by to dobré, tak vidno veľké konanie, akože také, ako som to povedal, veľké šance pre ľudí priblížiť sa k Bohu. Možno aj nás kostolných, ono to nás kostolných to možno až tak nevidno, pretože to nie je také radikálne, že keď sa u nás urobí nejaká taká radikálna zmena, možno my postupne dozrívame k Pánu Bohu, ale možno tí, ktorí tak Pána Boha neriešia až tak, možno ani nepraktizujú tak ako my, tak tam naozaj sú veľké šance zlomiť to do toho dobrého, zlomiť to. Samozrejme, všetko má nejaký svoj príbeh a väčšinou vždy za tým príbehom je veľké utrpenie. Že tam to ide zlomiť k Bohu, kde je veľké utrpenie pre niečo. Nevidím zlomenie k Bohu, kde nie je utrpenie. Tam nevidím. Mne to aj tak trošku príde, že tí ľudia, ktorí netrpia, tak oni... A prečo by sme išli k Bohu, rozumiete? Tí, ktorí sa majú eventuálne dobre, oni neriešia Boha, myslím aj zvonka z plánov, neriešia. Ale ak ho niektorí riešia, tak tí, ktorí sa dostavujú do dobrých, ale dobrých nejakých peripetí. Dokonca aj ja sa dostávam radikálne k Bohu vtedy, keď ma zavalí nejaká bolesť, alebo nejaké súženie, alebo vnútorné trápenie, alebo vonkajšie, alebo neviem aké, tak aj ja sa vtedy dostávam k Bohu. Lebo my, ako bližšie, lebo my bežne ako veriaci sme so sebou takí spokojní, hej, že však čo, hej? A to je zlé. To je zlé. Ak sme so sebou spokojní, to je zlé. To znamená, že my nerobíme pokánie a to je zlé. Hej, ak som so sebou spokojný, to je jedna taká naša veľká chyba, že som spokojný a čo, tak sa nehýbem. A možno, viete, tí pohánení, ktorí naozaj sú nespokojní so sebou a sa hýbu potom, lebo sú nespokojní, lebo ich niečo zavalilo. Alebo až nie tak, nechcem ich mať za pohanov, ale nie tak praktizujúcich alebo poznajúcich Boha. A to teda Ježiš tak povedal na jednom mieste, že potom vás predchádzajú mýtnici a hriešnici, pretože oni robia pokánie. A ešte jedna vec, čo určite nie je pokánie, je, keď ja v rámci nejakej morálnosti, morálky, si potvrdzujem, aký som dobrý. Morálne princípy, v ktorých žijem, nie sú pokánie. A ja, že ja niečo dodržiavam, to je to židovské, že oni niečo dodržiavali a oni si mysleli, že dodržiavanie je pokánie. Dodržiavanie nie je pokánie. S tomu my veriaci, viete, keď tí neveriaci nedodržiavajú, tak oni nemajú potom ten dojem, že však my sme dodržiavali, my pokánie robiť nemusíme. Lebo oni vedia, že nedodržiavajú, lenže my si môžeme povedať, že dodržiavame aj nejaké morálne princípy, aj chodenie do kostola, aj neviem čo všetko,
A potom sa môžeme dostať na také cestie, však veď my pokánie nepotrebujeme. A to je slepá ulička, pretože ja pokánie potrebujem, my pokánie potrebujeme, ktorí chodíme do kostola. On je to záležitosť života na zemi. A toto je také silné niekedy z tých, myslím si, že zosnulých, pretože aj oni veľakrát trpia preto, tak ako trpia, pretože pokánie nepotrebovali a nezistili, že ho vlastne potrebujú. A to je škoda. Viete, a pokánie je vždy bolesť. To strašne bolí aj, to je bolesť duše. To nie je morálne princípy, lebo viete, ak je niekto v morálnych princípoch a to si myslí, že je pokánie a preto je dobrý, tak ako by ste uviazali zviera na nejaký kolík. Ako sme boli uviazaní nejakou reťazou niekde. A ako človeka to drží istým spôsobom na úzde, ale aj to zviera niekedy čaká, kedy mu tú úzdu prestrihnete a ono začne potom vystrájať. A presne, ak my sme uverili tomu, že naše pokánie je náš morálny život, ktorý v tom dokazovaní alebo porovnaní máme druhom lepší ako iný, tak sme ako tá kráva na tej úzde a vedome, nevedome čakáme, kedy sa to prestrihne a proste sa tak otrhne ten človek. Veľakrát tak bola vychovaná moja generácia v morálnych princípoch, ale nebola vychovaná do pokánia. A preto aj mnohí z mojej generácie, s ktorými som vyrastal, ako náhle prestrihol sa, ako keby tie morálne princípy tak začali vystrájať. Pretože nikdy ešte nerobili pokánie, len boli uviazaní morálnymi princípmi. A uviazanosť, výchova do morálnych princípov nie je pokánie. A presne toto robili aj Židia ináč, tí farizei alebo zákonníci, že oni ukazovali ešte, že ak my pokánie nepotrebujeme, lebo máme zákon, lebo máme morálne princípy, tak my pokánie nepotrebujeme. A Ježiš ukazoval, ale potrebujete. Lebo pokánie je iné, niečo úplne iné, ako vy si myslíte, že je. Čiže toto je taká dosť dôležitá vec. A toto mám dojem, že aj tí zosnulí tak veľmi, veľmi na nás apelujú, aby sme robili pokánie. Že veľmi mi to príde z tých hrobov, aj z mojej rodiny, tak niekde ma chytá aj veľká bolesť. A pritom som mal dojem, že už sú aj v nebi. A skúmal som, že prečo ma to chytá taká bolesť. A potom ma to poslalo k živým. A prišlo mi to, že preto, lebo to musíte robiť pokánie. A to je bolesť. Tu živí robte pokánie. Pretože je to pre vás veľmi potrebné. A veľmi vám to prinesie. Viete, a ono, hovorím, že inak možno my sa do pokánie dostávame, ktorí sme v tom kostole a sa modlíme a tak ďalej. A inak tí, ktorí to absolútne nepraktizujú. Máme iné, my, ako keby to poňatie, že ten vstup do toho, lebo to je iný životný štýl, iné myslenie. Viete, vy tých mnohých ľudí ani nedáte do tých vzorcov správania dneska, že budú vám teraz každý deň chodiť do kostola a to ešte neznamená, že oni nerobia pokánie. Pozor, my nemôžeme používať vzorce, ktorí sme boli vychovaní na spoločnosť, lebo my im nepomôžeme. Ešte skôr ublížime. To je moja skúsenosť. Treba byť veľmi prezieravý a veľmi v pokáni. Hej, veľmi v pokáni treba byť. To bolesť, hej, to veľmi bolí niektoré veci, strašne bolia, keď to človek robí za seba a už potom, ale to už je Božie rieši, keď si na seba možno sťahujeme aj pokánie za iných, ktorí ho nerobia. Hej, tak to veľmi bolí. To je obrovská bolesť duše, pretože človek ho naozaj robí, pretože aj tá bolesť nás v podstate otvára pre tú lásku, pre tú radosť. Krásne, krásne prvé čítanie, akože nádherné prvé čítanie, úplne bravúrne. Buďte jedna duša a jedna myseľ. Ono je to výsledkom pokánia. Nerobte nič v nevraživosti ani premárnu slávu, ale v pokore pokladite jeden druhého za vyššieho. Ono je to ovocím pokánia. Nech nikto nehľadí iba na svoje vlastné záujmy, ale na záujmy iných. Ono je to ovocie pokánia. Hej, pokánie, pokánie, pokánie. Toto je to, čo zaznieva z očistca nám dole. Preto mi je to niekedy také otázne, že keď chodím k tým hrobom, hlavne tým príbuzným, že
Kdo komu pomáhá? Čiže kdo komu chce vlastně pomoct? Kdo tu pomoc potřebuje? Je to vzájomné, určitě je to vzájomné, ale velmi nám chcou pomoct s pokáním. Velmi nám chcou pomoct tu dole s pokáním, ale my jsme aj vstoupili do pravého pokání. Víte, je krásné, když někdo jde na spověď a nikdy by som mu to nebral. A že ho povím, že dobré. Ale ak ten člověk nevstoupí do toho ducha pokání, alebo pokání má i ducha, to je Boží duch, hovorím, a v tom srdci aj ta bolest neprebieha, tak stále to může být aj ta spověď potvrdzovaním si toho, že já pokání nepotřebujem. A to je nebezpečné. Hej, ak já chodím na spověď a já jsem v pokání, tak to jsou obrovské milosti, které se mi dostávají. Ak já chodím na spověď a zatiaľ sa to ešte tak neprelomilo v mojom srdci do toho ducha, do toho pokánia, tak nechodím ďalej na spoveď, ale kiež by sa to prelomilo ešte do toho ducha pokánia, je, že to je bolo krásne, nádherné. Ono, tá otvorenosť toho očistca je naozaj obrovskou výzvou na pokánie, obrovskou. A ono sa to deje. Zažívam mnohé pokánia, nevidím tuto, hej, možno nemám ani ako vidieť niektoré veci nás, čo praktizujeme, hej, možno by ste vy vedeli povedať mnohé veci, ako vy zažívate vo svojich srdciach v rámci pokánia, čo zažívate. Hej, možno si to aj niekedy povieme, čo sa deje v vašich srdciach. Ale viac a môžu sa deť veľké veci pokánia v vašich srdciach. Fakt, naozaj to môže neskutočne fungovať, nemusím o tom vedieť, a aj nikdy. Hlavne, že o tom vie Boh. To je najdôležitejšie. Ale vidím aj veľké možnosti pokánia vonku. Ľudia sú tomu vystavení skrze bolesti, utrpenia a tak ďalej. A veľká sú taky na hrane. Viete, sú taky, je to veľmi ťažké s nimi. Sú na takej hrane, že viete, robiť pokánie niekedy vychádzanie z rôznych oklamaní, limitov, zranení, démonov. Ono je to veľmi tvrdé, to sú veľmi tvrdé boje, pretože ako aj pomáhať ľuďom v tom je veľmi tvrdé, pretože to nie sú ľudia poznaní a tak ďalej vyformovaní a sú na hrane, že kde to, ako to pôjde ďalej. Veľká na takej hrane, že či zatvrdíme naspäť, alebo ešte viac, alebo sa dáme na tú Božiu cestu. A viete, kedy im človek skutočne môže pomôcť? Tak, aby sa ešte viac vecí nepokazili, alebo sa to ešte nezničilo. Lebo to je všetko strašne krehké vždy. A nevyspytateľné, pretože to je boj aj s démonmi a neskutočný. Jedine vtedy to ide, ak je človek v pokáni sám. Jedine vtedy to ide. To je inak. Sa vôbec ťažko toho dotýka, pretože človek ani nevie inak, ako by pomohol jedine, ak sám sa dostanem do toho skutočného ducha pokánia, svoje vlastné srdce a tam ho dávam, som si vedomý a svoj hriech mám stále pred sebou a svoju hriešnu aj minulosť, možno aj prítomnosť, ktorú nevidím, tak vtedy naozaj je šanca pomôcť aj tým, ktorí tam vonku možno momentálne bojujú a neviem, ako to skončí. Ja neviem, to je všetko vždy krehké a náročné, ale proste tá šanca akoby šíriť to pokánie, byť vo vlastnom srdci v pokání. A to sa tak uvoľňuje aj do okolia, v ktorý sa môžu obracať aj hriešnici, alebo zatvrdliví hriešnici, alebo ľudia, ktorí možno naozaj sú ďaleko od Boha, alebo a tak ďalej, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ono, pokánie nie je bič na nás. Hej, to nie je obviňovanie. Obviňovanie. Obviňovanie je rozdiel medzi pokáním. Opak obviňovania je usvedčovanie. Obviňuje diabol, démoni, usvedčuje Duch Svätý. Že po nejakom zle vás bude diabol obviňovať tým zlom, ktorým ste urobili. On vás bude obviňovať a čím to zlo bude väčšie, tak vás bude viac. A Duch Svätý vás bude usvedčovať.
Ono bolí aj jedno, aj druhé, ale je to taká iná bolesť. Bolesť obviňovania vedie do zúfalstva, vidí Judáš. Bolesť usvedčenia vedie do pokánia. A môže sa vám to aj miešať. Preto to je veľmi ťažké, preto je veľmi ťažké aj s ľuďmi, ktorí nepraktizujú vieru, robiť pokánie, pretože sa dostanú na hranu tohto. Že diabol ich chce zničiť, že ich obviňuje a Duch Svätý ich usvedčuje. A teraz, aby si s tým poradili. Aby si s tým poradili sami. To je veľmi, veľmi pre nich krehké a náročné, ale to je krehké a náročné aj pre nás, robiť skutočné pokánie. A tak dar pokánie je obrovským darom pre naše srdcia, pre naše rodiny, pre naše vzťahy. Vidím to pre naše rodiny. Jako nesmierne chcú, u jednej som to veľmi silne cítil, na hrobe pre moju vlastnú rodinu zosnulý dar pokánia. Keď som tam stál a chcel som niečo svoje riešiť, a možno som aj poriešil, a na druhej strane strašne som cítil, že takú bolesť pokánia pri tom hrobe, a nevedel som prečo, takú bolesť, ako človek cíti pri pokáni, takú bolesť. A potom mi to došlo aj počase, že veľmi chcem pre tvoju rodinu, pre tvojich najbližších dar pokánia. Hej, to teraz vychádzam z vlastnej rodiny. Možno ešte, čo sa jej prefarnosť. O tom nepochybujem z iných zase skúsenosti alebo skutočnosti, že aj prefarnosť nám chcú tí zosnulí veľmi pomôcť s darom pokánia. Potom to je dar pokánia. Hej, to je dar pokánia. A nás to nezničí, bratia a sestry. Nás to neobviní. Nás to nezničí, ešte raz. Ale na to prinesie veľké ovocie. Ovocie listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Ešte možno v rámci výchovy, v rámci našej povahy sme všeličomu uverili, že pokánim je. A možno sa ho aj dotýkame tým, čo sme uverili, ale ono je to ešte niečo iné možno. Alebo niečo viac. Istým spôsobom bez Ducha Svätého sa pokánie robiť ani nedá. Bez Ducha Svätého dar pokánia ani nikdy nepríjmeme. Sa to nedá. Nie je to ľudský výkon alebo spôsob robiť pokánie, ani je to ani výkon morálny. Lebo to je ľudský. Hej, to nie je dosvedčovanie si svojej morálnosti versus tá spoločnosť a neviem kto, hej, to sme v pasci. To sme naozaj na slučke a pokánie tam klope nám na naše srdce. Ale to je dobré, ak nám pokánie klope na naše srdce. Je to veľký dar. Dar, ktorý môžeme prežiť celý život a neolutujeme. A oceníme to. A veľmi to oceníme po smrti. Viete, ako veľmi by to ocenili aj mnohí zosnulí, ktorí nepočuli toto klopanie daru pokánia a teraz trpia niekoľkonásobne viac za to. Pretože aj na ich duše sa klopalo, aby prijali tie dare pokánia. Neurobili to, nemali čas. Stále boli zatvrdení, stále boli v tom svojom, v tej svojej pravde. Stále sa niečo dokazovali. Možno aj svetou spovedou si len dokazovali. A nie sa zlomili do pokánia. Až smrť ich zlomila do pokánia. A stále, nie je to neskoro. Ale tá bolesť je možno aj miliónásobná väčšia, ako keby to robili na zemi. Preto to je rozdiel. A tak máme slobodu. A v tej slobode si môžeme všeličo prijať od pána. Aj pre duše vočistí. A tie duše vočistí si prajú pre nás. Tiež od pána. Dar pokánia. Takže týmto nič nepokazím, keď to poviem. V týchto dňoch som videl smrť človeka. Mladého, pod 50 rokov, ktorý bol dobrý, veľa urobil, dobrý skutko, veľa urobil pre cirkev. Žil sviatosne. A keď som tak vnímal, alebo pýtal sa, že prečo zomrel, pretože tak bol už nejako tým životom, výchova všetkým, výchovou cirkvi daný, že nevedel robiť pokánie. A preto zomrel. A bol dobrý. A žil sviatosne a tak ďalej. Ale nevedel vstúpiť do pokánia z toho postoja, v ktorom žil. A preto zomrel, lebo ho teraz robí v očistci. Stal sa smrť pre neho darom pokánia. Lebo na zemi už nedokázal, ani by nedokázal nikdy prijať dar pokánia.
tak proto zomrel aj mladý. Toto není vyhrážka, toto je len, neviem, ešte nemal ani pohreb ten človek, ešte nie je ani pochovaný, o ktorom hovorím. Zomrel na všetkých svätých. Ešte všimnite si všetky tie veci. Toto není vyhrážka, toto je len naozaj také, že my máme čas, istý čas, prijať dar pokánia. To možno podarí. Možno sa to nepodarí. Zomrieme a dostaneme ho po smrti. No, ja viem, že aj takto sa dá. Ale možno, keby sme ho prijali aj tu, tak nám to aj predloží život na zemi. Možno to by nikto nechcel, rozumiete? Aj to chápem, všetko. A keď hovorím o dare pokánie, viete, ja budem trošku egoisti, ja si ho prajem pre seba. Ja to hovorím sebe. Dokonca som zistil, že ja, to som kňaz, viete, všeličo môžem robiť a myslieť, že toto tu prinesie nejaký pohyb. Ale zatiaľ z mojich skúseností najväčší pohyb vo farnosti prináša to, keď ja sám robím pokánie. Vtedy sa najviac veci hýbu. Nie vtedy, keď vyučujem, alebo evangelizujem, alebo neviem, čo hovorím. Nie vtedy. Vtedy, keď sám robím pokánie, sa najviac veci hýbu. Samozrejme, ako kňaz veľmi ľahko na to zabudnem, alebo si poviem, že možno, že ju nepotrebujem, to tí iní potrebujú, však som lepší od nich a tak ďalej, morálnejšie, neviem aký. Nie je to pravda. Pravda je taká, že dar pokánie je pre mňa jeden z najväčších darov, ktorý ako kňaz môžem vo vlastnom živote realizovať. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.